den, dámy a pánové, vítám vás na tiskovém briefingu po konferenci o registru smluv. Dovolte mi, abych vedle poslance Jana Farského přivítala na naší tiskové konferenci i profesorku Ivetu Radičovou a člena NERVu pana Miroslava Zámečníka. Aby představila slovenskou zkušenost s registrem smluv, poprosím hned v úvodu paní profesorku Ivetu Radičovou. Príjemný dobrý deň želám. Po vyše 2 rokoch by som veľmi rada skonštatovala 3 dôležité momenty a vety. Občan má právo vedieť, ako vlády narábajú s ich peniazmi. Ak sa uchádzame o dôveru občanov, potom ten základný a zásadný krok je, aby sme im každodenne predkladali zúčtovanie toho, ako narábame so zdrojmi, ktoré sú verejné a ktoré patria občanom. Preto centrálny register zmluv a zverejňovanie zmluv je úplne elementárna, základná, zásadná podmienka pre to, čomu môžeme hovoriť transparentnosť alebo otvorené vládnutie. Teda predpoklad obnovovania dôvery medzi politikou a občanmi. Ten druhý dôležitý moment je určite v šetrení a v efektívnom využívaní verejných zdrojov. Koľkokrát počujeme, ako médiá, ako občania nepoznajú pozitívne slovo na to, ako vlády narábajú, alebo samosprávy narábajú s verejnými peniazmi, že nás majú skoro všetkých politikov za bandu zlodejov, ktorí neefektívne a poriadne vedia hospodáriť. No a práve centrálny register zmluv, možná kontrola uzatvorených zmluv, prípadne neúčinnosť zmluvy, pokiaľ nezodpovedá dostatočne podmienkam, ktorým zodpovedať má, je cestou a spôsobom, ako bude mať občan kontrolu a ako môže prípadne zmeniť svoj negatívny postoj na pozitívny aj voči tým, ktorí správujú jeho peniaze. A ten tretí moment, nezanedbateľný je, že chceme mať kvalitné, rýchle a efektívne služby a tovary a že práve centrálny register zmluv vytvára širší priestor pre možnosť účasti, súťaže, otvorenej súťaže a tým aj výhodnejšie, efektívnejšie poskytovanie tovarov a služieb. Po tých 2 rokoch je efekt jasný, znižuje to nároky na verejné financie. V priemere v začiatkoch to bolo o 30%, v súčasnosti o zhruba 20%. Zvyšuje sa počet účastníkov súťaže, pretože súťaž je otvorená a transparentná. A čo je dôležité, zvyšuje sa forma verejných súťaží oproti podprahovým objednávkam a objednávaniam. Je to nevyhnutný, potrebný krok, samozrejme nie dostačujúci. A dovolte mi parafrazovať pani ministerku Hillary Clinton, ktorá na konferencii v Brazílii na príklad otvoreného vládnutia a transparentnosti použila práve príklad Slovenskej republiky a mňa by nesmierne potešilo, keby na tom ďalšom svetovom stretnutí tú druhú krajinu, ktorú americký reprezentant spomenie, bola Česká republika. Tak dúfam, že sa vám to podarí. Dobrý den. Registr smluv je jednoduchý program, který už dneska funguje, v kterém má povinnost zveřejňovat, bude mít povinnost zveřejňovat smlouvu, dnes už může dobrovolně zveřejňovat smlouvy 15 000 subjektů. Jeho zavedení vyšlo na 5 milionů korun, což lehkým propočtem znamená 333 korun na každý ze subjektů. A tím, že bude zaveden povinně, tak uvidíme na hospodaření s 1 bilionem korun. Pokud bychom dosáhli úspory podobné jako na Slovensku, budeme se bavit o tom, že umožní použití smysluplné 200 až 300 miliard korun ročně navíc oproti současnému stavu. A tato čísla, myslím, doplňují a jasně dokládají, že samotný registr smluv má velký význam a to v každé době a zvláště v té chvíli, kdy řešíme efektivní nakládání s veřejnými prostředky,
kdy potřebujeme z každé koruny dostat maximální výstup. Ještě bych zmínil, že samotný registr smluv byl zprovozněn už v průběhu letošního února. Zatím na něm zveřejňují jednotlivé subjekty své smlouvy dobrovolně. Najdete už tam dnes několik desítek smluv a je to i výzvou pro ostatní veřejné subjekty, že už dneska můžou tento registr používat. Děkuji a na závěr naší tiskové konference poprosím pana Miroslava Zámečníka. Já se omlouvám, ale to už bude opravdu velmi skromný přínos do toho mlýna. Já jsem předsedou dozorčí rady Lesů České republiky, což je firma, která má opravdu vysokou potřebu obnovit svou důvěru vůči veřejnosti, protože se tam v minulosti děly široce publikované irregulární věci. Já jsem samozřejmě s panem Farským udržoval kontakt v záležitosti toho centrálního registru a při první vhodné příležitosti, jinými slovy tím, jak ten centrální registr je už spuštěn, tak jsem přesvědčil pana ministra Bendla, že je v zájmu i zakladatele zlepšit informovanost a zlepšit transparentnost v Lesích České republiky a nevím, jestli to ke škodě věci nezapadlo, ale pan ministr takto už rozhodnul 18. března, počínaje květnem, jenom to projde dozorčí radou 2. května a Lesy České republiky začnou jako první hospodářský subjekt povinný zveřejňovat smlouvy. Nejenom to, co už ukládá zákon o veřejných zakázkách, ale půjde se tam na 300 000 a budou to i ostatní smlouvy typu smluv o nájmu, kupních smluv a tak dále. Díky. Děkuji vám a nyní dáme pánové prostor pro vaše dotazy. Ďakujem veľmi pekne za otázku. Samozrejme, vždy, keď prídete s novým riešením, tak realita, realizácia prináša námety, ktorými môžete vylepšovať a zdokonaliť zákon a systém. Takto sme riešili ústretovo námietky Združenia miest a obcí Slovenskej republiky, pretože majú množstvo, tisícky drobných zmluv, bolo to pre nich záťažou. Vyšli sme v ústrety, vyriešili, nie je záujmom administratívna záťaž a šikan. Záujmom je, aby obce mohli transparentne a efektívne využívať verejné zdroje a aby občania mali prehľad, ako ich reprezentácia narába s verejnými zdrojmi. Rovnako sme riešili problém a diskusiu okolo toho, čo je ešte v rámci nutnosti utajenosti osobných údajov a čo nie. Tam sa presne zadefinovalo a dospelo k dohode, aby nevznikali situácie raz, to len na ilustráciu a spestrenie, istá inštitúcia zverejnila zmluvu a bola celá začiernená, ale každý jeden riadok, tak jemne provokatívne otvorilo to tému, čo ešte je a čo nie je utajovaná skutočnosť, aby nemali obavy i tí, ktorí to realizujú, že by, nedaj Bože, porušovali nejaký iný zákon. Presne sme zadefinovali ten rozsah, toto už problémy nevyvoláva. Postupne sa dotváral systém informačný tak, aby bolo možné vyhľadávať v systéme, pretože cez 300 000 zmluv nie je malé číslo a vy viete, že v Slovenskej republike sme postupovali ďalej, že sú zmluvy zverejňované aj spätne. Ja som dala potichu sľub, že to tu nahlas nepoviem, aby som nevyplašila oponentov. Nemusíte hneď prijať aj spätné zverejňovanie. Spätne od roku 2000, lebo vtedy vznikol Úrad pre verejné obstarávanie, a to preto, aby bola jasná história
istých dodávateľov, istých súťažiacich, aby boli zrejmé väzby a aby ten štát neťahal vždy za krátky koniec tvárou tvár subdodávateľským dohodám pred alebo mimo súťaž alebo mimo pravidiel. Toto boli asi také základné veci, ktoré sa priebežne riešili. My sme zároveň zaviedli elektronické aukcie. Tie prinášajú nezanedbateľné úspory. To zrazu zistíte, koľko daný tovar reálne môže stáť, že niekedy len polovicu sumy, za akú sa predtým objednával a kupoval. A v spojení ešte registra pre elektronické aukcie a centrálneho registra, tak bude naozaj celý ten systém veľmi, veľmi nápomocný. Preto vítam aj novelu teraz v zákone o verejnom obstarávaní, ktorá bude mať ten systém, internetový, elektronický systém, pretože je to ďalší krok a stupeň k transparentnosti. Ja som spomínala na seminári. Na dennom poriadku, keď otvoríte naše médiá, tak si plnia aj tie svoju funkciu, okrem linky občianskej protikorupčnej linky, ktorá bola otvorená, okrem toho, že občania dávajú informácie a podnety na samosprávy, ale aj na vládu, tak veľmi širokospektrálne užívajú tento priestor aj médiá. Od kúpy kvetov za 9 miliónov na ministerstve školstva až po 240 miliónový tender na opravu železníc. A to sú všetko kroky, ktoré majú mať zmysel dobrého využívania a najmä v kríze tých zdrojov, ktoré máme k dispozícii. Ešte tak. Ja som zabudla, áno. Ja som bola mnohokrát napomenutá, že nevážim protokol a diplomatickú reč. Keďže som už profesorka sociológie, nemusím. Takže, možno to chlapom dlhšie trvá, my ženy sme rýchlejšie, ale teraz vážne, nechápem dôvody, pre ktoré 9 mesiacov trvá proces v snemovni. Nevidím jediný racionálny argument a dôvod, lebo on neexistuje. Takže potom je na mieste skôr otázka, čo sú to vlastne za dôvody, ktoré brzdia povinnosť štátu a verejnej správy informovať o nakladaní s ich peniazmi. Lebo žiaden morálny, žiadny vecný argument a dôvod neexistuje. Takže ja by som sa celkom adresne každého pána poslanca a pani poslankyne spýtala, čo je tým dôvodom. Nech ho pomenuje. Lebo trvám na tom, že neexistuje. Ďakujeme veľmi pekne.